deň, počúvate spravodajský rozhlas, na rade máme aktuálne správy a toto sú témy. Tento víkend, teda v nedeľu, sa v divadle Andreja Bagara v Nitre organizoval benefičný koncert s názvom Bez modrín, ktorý je pod záštitou primátora Jozefa Dvonča. Celý koncert mala pod palcom aj speváčka Brigita, ktorá na pódiu zaspievala 3 pesničky. Okrem toho sa tam vystriedali aj Ičo Pčelár, Evka Pavlíková alebo aj kampáňa Batukada. Primátor sa potešil, že aj tento rok môže prevziať nad týmto podujatím záštitu. A teraz musím povedať nielen pre Centrum Slnečko, ale aj pre mnohé ďalšie organizácie, ktoré sa zaoberajú jednak charitou alebo zbierajú prostriedky rôznymi formami na dobré veci, ktoré v meste Nitra nevyhnutne potrebujeme, alebo potrebujú určité skupiny obyvateľov, nielen teda týrané deti, ale aj postihnutí občania. A som veľmi rád, že je tu spústa takých majiteľov firiem a spústa ľudí s dobrým srdcom, ktorí skutočne k tomuto sú ochotní prispieť. My sme sa rozhodli tento rok nielen teda prevziať, a bola to pre mňa čest opätovne prevziať záštitu nad týmto podujatím, ale rozhodli sme sa urobiť aj takú vec, že mesto Nitra pozvalo niektorých podnikateľov, sú tu páni rektori, sú tu z neziskových alebo teda z nepodnikateľských subjektov naši hostia. A samozrejme, že tiež sme si hľadali partnera, v tomto prípade to bola spoločnosť K-Finance, aby sme mohli teda pozvať tých ľudí, aby sme mohli zabezpečiť vstupenky, aby sme prispeli na toto podujatie. A som veľmi rád, že takto som mohol učiniť, pretože si myslím, že takéto podujatie má zmysel. A ďakujem skutočne všetkým, ktorí dnes prišli a ktorí toto podujatie podporili. Najlepším ťahákom programu bol klavirista Jozef Holý, ktorý je už stálicou Centra Slnečko a ktorý akcie takéhoto druhu podporuje skoro pri každej príležitosti. Okrem toho sa v tento večer rozdávali aj ocenenia pre najlepšieho otca či ocenenie Šľachetné srdce za rok 2013. My vám teraz ponúkame kompletnú nahrávku, kto tieto ocenenia vlastne získal. Stalo sa už tradíciou, že v slávnostný večer koncertu odovzdávame naozaj s veľkou vďakou aj ocenenie Šľachetné srdce. Šľachetné srdce, už ten názov vnesie v sebe symbol úcty tým, ktorí opakovane a nezištne pomáhajú krizovému centru Slniečko, bez ktorých by si vôbec toto Slniečko nemohlo dovoliť plniť svoje poslanie. Tak správne, no a v roku 2013 to ocenia z rúk riaditeľky Márie Kováčovej získavajú nasledovní. A my sa teda posunieme, aby z nich túto pekný rozdiel postavili, lebo ich nie je úrekom, čo nás veľmi teší. Ak dovolíte, tak začnem správa. Šutová Janka za výnimočnú a dlhodobú spoluprácu pri prezentácii kampánie a činnosti Centra Slniečko. Inžinier Branislav Petnický z firmy Mumio, spoločnosť s ručeným za významnú potravinovú pomoc pre klientov v zariadení Centra Slniečko. Prečo si sa to obmedzení pozerám? Ďalej je to Dominika Dernerová a Mária Šuňová z firmy Sunny Studio za podporu pri realizácii projektu Keď krása a hudba pomáhajú. A 144, zbor slovenského skautingu vo Vrávoch za celoročnú podporu formou dobrovoľníckej práce a podpory aktivít Centra Slniečko a prípravu Vianočného bazára Slniečka, ktorý sa bude konať 7. a 8. decembra 2013 v obchodnom komplexe Centra. Neprestupil pán inžinierka Silvia Struhárová, riaditeľka firmy Profit Media za novinárstvo a realizáciu kampánie Slovenskej potrebe dobrých vecov. Ďalej je to magistra Lucia Faltinová, riaditeľka Zbora donorov za podporu projektu Slovensko potrebuje dobrých otcov a zorganizovanie filantropického večera, kde hrali svoj príbeh bezdomovci a filantropická kapela Filantropy Band na podporu detskej linky záchrany.
Hovor ďalej. Ďalej ideme firma Nafta, ale za podporu projektov Slovensko potrebuje dobrých otcov, je zastupca sa ospravedlnení, cenu doručíme. Áno, ďalej je to. Ďalej je to Ladislav Grežo, štatutárny zástupca firmy Stavorex SRO za podporu projektov Centra Slniečko. Že by som mal iba jedného priateľa v živote, ale mám jedného naozaj dobrého priateľa, ktorý myslím ako jedného takého, ktorého chcem spomenúť z Nitria, kedy si dávno vysoko postavený v určitých akciálnych firmách a tiež má určite jednu myšlienku. Tým nechcem teda povedať, že samozrejme, že títo ľudia sa to nezaslúžia, ale vzhľadom tomu, že je to jedna z ocených firm, ktorá si neželala byť menovaná a my toto rozhodne akceptujeme. Ocený za osobne je zástupcov firmy pani riaditeľka Centra Slniečko, tak na náklad tohto chcem povedať, že aj to je gesto a spôsob, ako pomáhať, pretože pomáhame nie preto, aby sme potom stáli na tej gestále a ukazovali sa, že sme pomohli, a keď toto je samozrejme veľmi pekné ocenenie, takže nechcel som tým nič svoje povedať, len tak nenápadne podpichnúť, že môžete pomáhať aj bez toho, aby ste stále tak mohli. Ale je to pekný pocit to stáť. Určite áno. A ešte, ak dovolíte, tak z ďalších ocení, ktorí si prídu na podiu prevziať Šľachetné srdce za podporu projektov, akými sú detská linka záchranná kampaň Bez modrín, budú zástupcovia spoločnosti a zástupcov spoločnosti Unicredit Bank, zastúpení pán inžinier Jozef Pavla, dúfam, že je tu. Ďalší basketbalista. Keď pán Vonča, vy by ste mohli hrávať jednotlivé. Výšku na to máte, obykľa Dodoria. To by bol toto tým. Ako bol tata tým a toto tým. A samozrejme ešte za slovenské elektrárne EGEL zastúpený pán magister Robert Holý. Dúfam, že je oblečený. A ja pozývam ešte na pódiu pani riaditeľku Krízového centra Slniečko, pani Marianu Kováčovú. Ďakujem. Je nejaká oboznačenia? Mám ja. Dobre. Nie. Takže ešte špeciálne som sa prišla, alebo špeciálne posledným ocenením je dieťa. Je to úžasné dievča, ktoré tu sedí medzi nami a ktoré by nás mohlo naozaj mnoho inšpirovať, nás dospelých. Minulý rok sa stala jedna vážna tragédia. Dievčatku, ktoré bolo utírané celým Slovenskom, prebehol tento prípad. Toto malé dievčatko nemalo byť kde pochované, nemalo byť kým pochované. A malá Patricia, keď to počula, volá sa Patricia Kupková, ktorá som za chvíľku bude s otcom, keď to počula, povedal otco, prosím ťa, pochovajme toto dievčatko, kde má svoj hrobček. Takže úžasná, mladá dáma, naozaj šľachetné srdce. Tak priatelia, zo spravodajstva je to všetko. Aktuálne informácie nájdete aj na našej webovej stránke www.spravodajskyrozhlas.sk. Takže majte ešte pekný zvyšok dňa.